Príprava černice na zimu, aby nám na ďalší rok vedela pekne kvitnúť. Takže najprv si odstriháme takéto tu na suché konáriky, ktoré už odrodili. Tieto sú z minulého roku. No a potom vlastne preriedíme nové výhonky, ktoré nám tento rok pustilo. No a začneme to vlastne 5., 6. listkom kľudne. Čiže takto si to môžeme pozrieť. Máme prvý listoček, druhý listoček, tretí, štvrtý a tu môžeme kľudne strihnúť, tu je 5. Kvôli tomu, aby nám vlastne na ďalší rok zbytočne veľké výhonky nemalo, aby to nebolo zahustené zbytočne veľmi. Chceme mať kvalitnú, peknú úrodu. Čiže tu tiež takto. Máme prvý listoček, druhý, tretí, štvrtý, 5. Necháme to napríklad na 6. Strihnem a dáme bokom.